Dobre, takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videjku. Máme tu druhé videjko po prvom, úvodnom, kde som vám ukazoval trofeje, koľko mám trofejí, akých mám brawlerov, koľkých mám na maxe a tak. No a dneska to bude tak nejak random, môžeme si zahrať za Kita. Ideme do solo showdownov a uvidíme, ako nám to pôjde. Môžeme sa zatiaľ nejak porozprávať, aké som tam chyby robil v tom prvom videjku. A takže čo tam bolo zle, čo tam bolo dobre. Kľudne to aj napíšte do komentárov, aké rady, tipy. Ja budem za to veľmi rád a môžeme ísť na to videjko, môžeme ísť do hry. Takže ešte vám tak chcem poďakovať, že ste toľko ľudí vlastne. Oh, did I smell tuna? Je to pre mňa veľká vďaka a vážim si to strašne. Takže nezabudnite zanechať like a odber, ak sa vám video bude páčiť. Aj teraz. Dobre. I'm a cat. Friends forever. Dobre, opäť tam skáče. Aha. Štyri. No ako? Kúpili sa vlastne ja to točím v pondelok, či vo štvrtok. A toto video by vám malo vyjsť zajtra v piatok. A chcem sa vás tak spýtať, či už máte toho nového brawlera Oliho. Každý na ňoho má rozdielný názor. Čo na ňoho vravíte, som zvedavý. Kľudne napíšte do komentárov a budem za to veľmi rád. Tam je Nuka, sa fajtí s Musím sa dávať. Povedzme showdown. Nice. Thrilled to be here. Really. Čo vravíte na ten Pizza Slice event? Koľko ste mali pizza na začiatku eventu? Ja som mal 0, Thrilled to be here. všetky pizzy, lebo na to bol vlastne taký stýkol daný ako na tie Krusty Cache, čo boli vo SpongeBob evente a vlastne tie Krusty Cache sa priniesli do tých pizza sliceov a tí, čo mali tí, čo si tie Krusty Cache nakúpili, tak si v ten deň, čo vyšiel Pizza Slice event, tak si mohli kúpiť strašne veľa feriek. Všetko im tu nahali a tí, Did I smell tuna? čo mali tak tí dostali iba kompenzáciu 400 pizza sliceov. Takže napíšte, koľko ste aj vy mali pizza sliceov.
či ste vykúpili celý shop, alebo ste aj mali Thrilled to be here. a Really? nevykúpili ste celý shop. Aj to mi kľudne môžete napísať, budem to veľmi rád a tak, hráme Dual Showdowny a máme Team Ragasa, takže uvidíme, hráme za Kita a ide celkom akože dobrý. Stuck with Tam je Edgar a Kit tiež. Ďalší Kit. Op. Gotta go lick myself. So, got caught up in the moment. A tak. Určite bude nejaký potom stream alebo dačo vlastne keď 30 000 trofejí, to bude to také, alebo So, videjko, got caught up in the moment. vidím ešte. Teraz by som chcel vydávať videjka každé piatky a nedela. Môžete sa tešiť. Toto by vám malo vyhnúť zajtra v piatok, ja to Claws are out. Free facelift. v piatok si ďalšie pretočím a to ďalšie by vám malo Bounce, bounce, bounce. ešte neviem co to bude. Was this ever fun? Dobre, Edgar. Nevadí. Don't start believing. No, dáme ešte jednu hru a potom sa s vami budem už pomerne asi lúčiť. Takže uvidíme sa. So, got caught up in the moment. Čo je pre nás? Povedal by som, že dobrá. Dobre, mám tu Penny. I'm a cat. Of course I would. Tak, máme 13 powerov aj s Edgarom. Samozrejme hráme določka. Už sme vidieť. Have waited all my 9 lives for this moment. You are stuck with me. Now it's personal. Takže máme prvé. No, Ďakujem ľudia. has it really come to this? Videjko a čaute sa. A čaute, učím sa s vami.